Vážná otázka. Vzhľadom na veľké zaslúbenia, ktoré sú v slove Božom dané modlitbe, vzniká vážna otázka. Prečo sú tak mnohé modlitby nevypočuté? Že je tomu tak? Alebo že modlitby sú často vypočuté iným spôsobom, ako modliaci sa očakával, treba jednoducho pripustiť. Kde to má svoj pôvod? Nehovoríme teraz o tých celkom povrchných modlitbách, ktoré vlastne nie sú žiadnymi modlitbami. Je to len hýbanie perami a na tie sotva niekto očakáva odpoveď. Pochopme otázku hlbšie, totiž v bode, ktorý pravému modlitebníkovi pôsobí starosti a pokušenie. Že sa to obzvlášť deje pri nás starnúcich ľuďoch, keď dlhoročné modlenie zostáva bez vypočutia, ma núti hovoriť tu o tom podrobne. Slovo Božie nám dáva jasnú odpoveď na našu otázku. Začneme na najnižšom stupni. Hriech, ktorý trpíme v srdci a v živote, prekáža modlitbe. Keby som bol v srdci choval neprávosť, Pán by ma nebol vypočul, hovorí žalmista. Žalm 66, 18. A skrze Izaiáša necháva Pán zaznamenať svojmu ľudu slová. Ak aj vystierate dlane, zastieram si oči pred vami. Ak sa aj mnoho modlíte, ja vôbec nepočúvam. Izaiáš 1.15. Prečo? Pretože tieto vystreté ruky sú poškvrnené. Pretože tieto modliace sa pery sú nečisté. Ten istý prorok hovorí na inom mieste. Hľa, ruka Hospodinova nie je prikrátka zachraňovať a jeho ucho nie je tak nedoslýchavé, aby nepočulo. Na Božej strane je ochota, láska a moc. Na vašej strane je chyba. Vaše neprávosti, vaše hriechy, vaše poškvrnené dlane, vaše prsty, vaše pery, váš jazyk. To je to, čo vás delí od Boha a prekáža jeho milostivej pomoci. Izaiáš 59, 1 až 3. Nie sú to vždy veľké a nápadné veci, ktoré tvoria prekážku. Zrnko prachu môže poraniť oko. Malá ryha na lutne ju robí nemou a nepoužívateľnou. Keď je telefónny drôt prestrihnutý alebo zamotaný, nepomáha žiadny tlak a žiadna námaha a ty neobdržíš žiadnu odpoveď z druhej strany. Poškodenie sa často javí celkom nepatrné, ale ruší spojenie. Ak nariekaš, že tvoje modlitby sú nevypočuté, predovšetkým sa presvedč, či niečo neruší alebo neprerušuje spojenie so zdrojom sily. Sebecké prosby nedosiahnu vypočutie. Jakub nám zretelne hovorí, prosíte a nedostávate, lebo zle prosíte, aby ste to premárnili na svoje žiadosti. Jakub 4, 3. O, ako hlboko siaha toto slovo. Ako často sa do modlitby, ktorá je zdanlivo celkom zameraná na dobro, mieša predsa tajná túžba po vlastnej cti. Ako často je sebectvo hnacou silou. Istý horlivý manželský pár misionárov sa raz naliehavo modlil o prebudenie na stanici, na ktorej sa s celou vážnosťou snažili šíriť evanjelium. Dlho to vyzeralo neúspešne. Potom sa stalo, že na susednej misijnej stanici začal duch Pánov mocne pôsobiť a duše sa prebudili. Naši priatelia sa iste radovali tiež, ale podľa zvláštnej tiesne srdca spozorovali, že ich modlitba nebola oslobodená od priania uprednostniť takýmto spôsobom seba samých. Pravé poznanie a pokánie im priniesli požehnanie. Tak aj mnohé príhovorné modlitby sú celkom nevedome umenšené sebeckými motívmi.
žiadny div, že musia byť očistené a modlitevníci musia byť vycvičení školou vytrvalosti. Nezmieriteľná myseľ je zvláštnou prekážkou. Náš Pán to v rozličných prípadoch jasne vyzdvihuje. Patrí to k hriešným veciam, o ktorých sme už hovorili, ktoré rušia spojenie s Pánom. Boh je láska. A všetko, čo je proti láske, je proti Bohu a prekáža jeho pôsobeniu. Okrem poukazu na tieto pozitívne prekážky, nám Sväté písmo dáva ešte niektoré pokyny, ktoré osvetľujú našu vážnu otázku. Najprv tri príklady zo života svätých mužov. Mojžiš. Jedna z najdojímavejších scén v starej zmluve je tá, ktorú nám Mojžiš sám líči slovami. Vtedy som takto prosil Hospodina. Hospodine, Pane, začal si ukazovať svojmu služobníkovi svoju veľkosť i svoju premocnú ruku. Veď kde na nebi alebo na zemi je božstvo, čo by mohlo konať také skutky a mocné činy, ako sú tvoje? Kiež smiem prejsť a uzrieť dobrú krajinu za Jordánom, to krásne pohorie s Libanonom. Ale Hospodin sa rozneval na mňa pre vás a nevyslyšal ma, lež riekol mi. Dosť máš, nehovor mi viac o tom. 5. Mojžišova 3, 23 až 26. Mojžiš sa raz obdivuhodne prihováral za ľud, ktorý upadol do modloslužby a bol nádherne vypočutý. 2. Mojžišova 32, 9 až 14. Ale tu ho na jeho túžobnú prosbu stretla rozhodné nie. Prečo? Pretože Mojžiš onej vážnej hodine pri vode sváru neúctil Pána veriacou poslušnosťou, ale konal s hnevom, snáď s pochybnosťou v srdci. To je veľmi vážne. 4. Mojžišova 27 až 13. Čím viac Božej milosti človek prijal, tým viac je za túto milosť zodpovedný. Čím viac mu bolo zverené, tým viac sa od neho smie očakávať. Nezboriteľnú Božiu svetosť a nutnosť dôslednej poslušnosti zo strany jeho sluhu treba chrániť ako vzor pre celý ľud a pre všetky časy. Toto konanie bolo zároveň aj poukazom na nedostatočnosť zákona, ktorého sprostredkovateľom bol Mojžiš. Jozuovi ako predobrazu na Pána Ježiša bolo vyhradené voviesť národ do zasľúbenej krajiny. Nevypočutie Mojžišovej prosby bolo ostatne iba dočasným výchovným prostriedkom, ktorý on v pokore prijal. Skoro na to mal vysokú prednosť umrieť pred tvárou Hospodinovou a o 15 storočí neskôr smel stáť na svätom vrchu po boku svojho osláveného Pána zasľúbenej krajiny.